Oltár majstra Pavla z Levoče, ktorý je zaradený do zoznamu svetového kultúrneho dedičstva UNESCO, vznikal v rokoch 1508 až 1517. Oltár reštaurovali od roku 2010 do roku 2015. My sme reštaurovali v kostole, odnímali sme len odnímateľné časti, že sa napríklad z oltárneho nadstavca zobrali všetky sochy tých apoštolov, ktorí sú tam, a tí sa reštaurovali v oblastnom reštaurátorskom ateliéri v Levoči. Ako môžu siahať na cudzie dielo? Myšlienka hraného dokumentu Pocta majstrovi vznikla na podnet reštaurátorského ateliéru. Dokument zachytáva najdôležitejšie etapy reštaurovania tejto umeleckej pamiatky. Slovo som Lojza Dietricha, ktorý napísal literárnu predlohu scenára, a v rokoch 2014, keď sa nám tá kontúra už začala javiť, tak sme dali žiadosť na audiovizuálny fond, ktorý nám vyšiel v ústretí, a sme veľmi radi, že sme v jednej tretine práce a film má dnes premiéru. Ďaká tomu, že zapracoval, mal možno aj trošku šťastie, čo v živote treba, podarilo sa získať tie finančné prostriedky, tak vďaka tomu máte možnosť vidieť dneska ten film, ktorý tu je. Zvolil som správny spôsob zobrazenia. Snímkou chceli autori vzdať hold reštaurátorom, ktorí svojou prácou zveľaďujú historické pamiatky. Niekto sa snaží veci dávať dohromady, skalpelem po milimetru tam opravujú obrovské plochy, a niekde inde ve svete sa to devastuje pod vlivem nejaké ideológie. Skoro 60-minútové audiovizuálne dielo predstaví divákom nielen nevyčísliteľnosť trvalých hodnôt, ktoré sa v Levoči zachovávajú pre budúce generácie, ale aj množstvo faktov o území, na ktorom vznikali. Chceli sme práve, aby to bol komplexný pohľad od počátku, kde sú kořeny, a že sa to vlastne všechno neustále prolína a posouvá dopředu, když to niekto nezdevastuje. Komplexné audiovizuálne dielo 500 bude obsahovať okrem uvedeného dokumentárneho filmu aj iné diela, symfonickú skladbu pre 50-člený orchester a fotografie Petra Župníka. Európa Nehoka, Srovakiano Levočaja, Bardejovný Ška. To je všetko.